Takže čauko, ja vás zdravím u ďalšieho videa, tentokrát to je opäť zo Survival Game, ale teraz tu nie som sám, som tu s Opajom. Čau Opaj. Čau. Dobre, poď, utekajme rýchlo. Niekde. Kde si? Tu? Aha, dobre, tak poďme. Nemusíš na mňa čakať zase až takto. No, pod za mnou hlavne. Ale hlavne nesekaj do mňa, budeme sekať do protivníkov. Aha, napríklad tu, na, do týchto dvoch. Ale hlavne sa... Pokúšaj nesekať do mňa, po ňom pome. Au, nejaká tma tu je, nevadí. Dúfam, že vidíte. Au. Kde si? Tu som. Ja utekám za ním. Prečo on do nás neseká, my do neho iba? Lebo on sa bojí. To šikuje. Nie po mne. A tam, do tohto. Po ktorom ideš, pán ide. Kde som tu? Hej, ale tu sú dvaja, kroca. Uteč! Za prdel, za tma tu, na kto si musím skate urobiť, skate. Aha, tu je, potom to pomeň, potom to rýchlo, help. Kde si? Ja som tam, kde si ty bol pred. No, dobre, zavil som ho. Pomeň, ideme, tam, za nimi. Tak. Pomeň, a ty bobe, to zabil som ho, či? On niekde zmizol. Aha, mám z neho veci, upi. OK, pome. Tam vidím ďalšieho hráča, poď. Ide za mnou? Uh-huh. A keď uvidíš čestu, tak ju vykradnú. Ej. To čo je? Idem po ňom, tak nesekni do mňa. No, pokúsim sa. On má luk, pozor na ňo. A ja mám ruku a nebojím sa ju použiť. Poď za mňa, poď. Poď do mňa si jebol. Ja som do teba nebol, však to sú dvaja tí čurak. Ako sa zaliezli, kokoti. Jo, mohol by si mi niekedy aj niečo nehať, hej? Poď sa, hneď ti dám veci. Na, tu máš. Tu máš. Dík. Tak a v bedni nemáme nič. Napápame sa, doplníme hunger bar. Poď sem, na tu máš nejaké žradielko. Ešte tu mám niečo. Tu máš 3 rybky. Oh, thank you, man. A nejaké šipy, oh shit. To piči. Jaj, snažím sa nehešiť. Nevadí, v poriadku. Pomeň. Ale to je ťažké nehešiť. Pomeň po ňom, poď. Kde si? Sakra, poď. Zabil ťa? Nie. Tak poďme po ňom. Ešte mám 4 aj pod srdiečka. Tu je. Ide za mnou? Hej. Sekaj doňho stále. Nevzdávaj sa. Á. Šprintuj. Tak. Ucíkej. Foreste. Čím by som mu... Aha. Mám tu na nejaké... Aha, dobre, tak... Aj veľa ublížiš. Pome, kde si? Kde si? Už zabijeme. Dobre. Jo! Máš veci? Hej, hoď mi... zlaté boty? Mám. Ale mám boty, ale môžeš mi niečo hodiť inač. Mám... Ja iba oblečení mám. Tak dobre, poď za mnou. A zlaté boty, a hľadaj hlavne česty. V šestách sú veci a... Ja viem... Ako, v čestách sú veci. Wow, vážne, nevalo. Našiel som čestu a bola v nej zlatá helma. No a tu máš jeden luk. Ja mám buknuté luky. Neviem prečo. Dík. Tak. Musím niekoho videl, či to sa mi iba zdalo. No a tu je celkom tmá. Tak. Skážeme dolu. Čo tam? Jo, dve zlaté jabka. Ešte niečo? Nie. Tak pomeneme ešte hľadať nejaké česty, lebo o chvíľu nás to portne v sebe. Kde si? Tu som. Tu sem. Oh, vidíš, už nás to portlo. Utekaj. Utekaj.
Sem poď, sem poď, sem poď, sem poď. Nech sa to buglo teraz. Ako buglo? Nie, tam ešte nie sú veci, o chvíľu sa resetnú. Šestý, poď za mnou, rýchlo. Ja viem, kde si. Veď už sme boli pri sebe, tu si, poď. Veď áno, ale mne sa to buglo, chápeš? Ako sa ti to buglo, však nás to portuje. Normálne nič nevidím. Ako keď máš X-ray napríklad. No, poďme. Už sa mi to lodlo. No, poď. Poď dozadu, tu sme ešte neboli. No, ďakujem, zase mi všetko zober. Tu máš dve zlaté jabka, ja mám teraz meč. A mne niekto napísal na Skype, nevadí. Jo! Čo tam je? Dia... Pomoc, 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 dolu, rýchlo, serná dia. Kde si? No, bože, ty pokým sa spamätá, zabili ma. Do piči, už ide po mne. Nehreš. Nemám šancu. No, gamera tu nemáme zase. Dobre, tak. Umrel si? Nie, spadlo ma to. Spadol si na zem. Opaj spadl. No dobre, tak pripoj sa do... A nič za to nevyhráme, keď... Á, to je iba tak, že si srandy, ale to je dobrá hra, čo? No je, ale mohli by sme dačo vyhrať. Mhm. Aspoň peniaze, alebo niečo. Ako je tam mobile. Ale mi nikto volám skrpe. Získaš nejaké veci, keď vyhráš. Aj keď prehráš, proste. Čím ďalej prejdeš, tak... Ty máš viac veci. Mohli by to aj tu tak spraviť. Kde si teraz? First pekné textúry, tie, čo to vyzerá ako 3D. To odkedy je v Minecrafte. Čo? Tie nové textúry proste, čo sa točia. Keď niečo dropneš. No to už je od 1.7, myslím. 1.7? A ja myslím, že hej. Tak, čo? Neseraj si trochu do huby, teraz je 1.6.2. Jaj bože, som pomýlil tak 1.5. Neviem, ale... Všetky arény sú plné. Pamätám si, do piči, ja som spadol. Pamätám si, keď som to testoval v Snapshote, ale... Už si neviem spomenúť, že v ktorom, kde to, kedy to bolo. A kde. No nevadí, to si nemusíš spomínať, ale ja... Ešte natáčaš? Hej, jasné, že natáčam. Ešte si dáme jednu mapu, čo? Tak a uvidíme sa o chvíľu, keď nájdeme nejakú arenu. Tak zatiaľ čaute. Tak a sme späť. Netrvalo to ani tak dlho. Tak, opaj, rozbehneme sa hneď po čestách. Tak, 30 sekúnd do začiatku. A hneď bežím po tamtej čestičke. A potom bežíme za tebou na ten hrad, ako je, hej? Na ten smer. O, 10 sekúnd, priprav sa. No. Seba počkrobujem pod sluchátkom, okej. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, štart. Au, lak. A nič mi nenehali. O, tu bolo dosť veci, ale musia som to zobrať. Okej, okay, tak beží na ten hrad. Ja viem... Poď, bežíme na ten hrad. Všetko to zobrali. Čakám ťa pred hradom. Dobre, ani, nemusíš nadávať. Ani konský kokoč mi ostal. No, kde si? Ja ťa tu čakám, ako? Au, hajzli už ma zabíjajú. Už sa môže zabíjať, daj si po. A kde si ide? Pozerám, že kde si. Vráť sa späť do stredu. Aha, tu si. No, poď za mnou. Veď prečo do mňa sekáš, bože, mám malo srdiečko, keď ješ... ...i to mosty. Super! Rob. Tak, tam je tu nejaký domček. Dome. Na návštevu. A tam niekto je. Oh, niekto? Dvaja ľudia sú tu. Za dvami pred nosom je tu. Ťa zabili? No, koniec. No? Nie, ja žijem ešte. Čakaj teba. Asi, žijem na nejaký flyhack, hovedo. No, už ma zabili. Tak ja sa s vami lúčim, neviem ako opaj. To bolo také rýchlejšie videjko. Teraz.
A uvidíme sa u ďalšieho videa, takže čaute. Ty sa nezdravíš? Haló, op. Čauko. Ale nie, čaute, majte sa pekne.